Zdravím vás. Na odporúčanie svojho kamaráta som si pozrela zasadnutie ústavnoprávneho výboru, kde vypočúvali poslanci Maroša Žilinku. No, zatiaľ som sa dostala k 44. minúte, ale to, čo som videla, to bola tragédia. Tie otázky, ktoré formuloval pán poslanec Juraj Šeliga, tak to bolo niečo fantastické. Rada by som odkázala aj touto cestou pánovi Šeligovi, i keď si myslím, že to vie, že súdy nerozhodujú o vine a nevine. Súdy totiž rozhodujú o vine a treste. Pretože každý jeden občan do právoplatného rozhodnutia súdu o vine je nevinný. Čiže o tom nikto nerozhoduje, to je dané. Ďalšia otázka, ktorá ma teda úplne že dostala do kolien, bola otázka, kde pán Šeliga vytýkal pánovi generálnemu prokurátorovi, že na základe aplikácie paragrafu 363 trestného poriadku vlastne generálny prokurátor zastavil trestné stíhanie. Myslím si, že Maroš Žilinka má tu jednu smolu, že je to čestný a férový chlap, pretože na základe paragrafu 363 trestného poriadku generálny prokurátor nezastavuje trestné stíhanie. A to, chvála pánu Bohu za Kanderu, tak prvý námestník generálnej prokuratúry, pán Kandera, to nakoniec vysvetlil pánovi Šeligovi, teda ja dúfam, že to pán Šeliga pochopil. Čo sa týka toho, že generálny prokurátor aplikuje paragraf 363 trestného poriadku, to znamená, že zruší rozhodnutie, znamená len toľko, že dá návod ostatným orgánom činným v trestnom konaní, ako majú postupovať, aby dané trestné stíhanie bolo zbavené všetkých právnych chýb. To znamená, že ak nejaký vyšetrovateľ alebo nejaký podriadený prokurátor urobí chybu a urobí chybu nezákonnú, tak tým, že generálny prokurátor zruší to rozhodnutie, to ich rozhodnutie, vráti im to na konanie a dá im presný návod, ako postupovať. To znamená, že generálny prokurátor vlastne zachraňuje trestné stíhanie. No a potom prišla veľmi inteligentná otázka od pána Šeligu, že či Maroš Žilinka vníma, že na základe tohto zastavovania trestných stíhaní sa môžu osoby nezákonne trestne stíhané domáhať od štátu odškodnenia. No. To je problém generálneho prokurátora, že jemu podriadení prokurátori alebo vyšetrovatelia postupujú nezákonne. Kde je tá hmotná zodpovednosť úradníkov a politikov za ich pochybenie? Pretože áno, v takomto prípade, ak boli nezákonne držané tieto osoby vo väzbe, tak potom majú, ak teda sú tak rozhodne, majú nárok na to, aby ich štát odškodnil. A to budeme platiť my všetci. Lenže to neurobil generálny prokurátor. On len napráva tie chyby. No, takže toľko teda k tým prvým 44 minútám. Ešte raz zopakujem. Súdy nerozhodujú o vine a nevine. To je rovnaká sprostosť ako to, že poslanci hlasujú podľa svojho svedomia a vedomia. Oni hlasujú podľa svojho svedomia a presvedčenia. To sú tie dve mimoprávne kategórie, ktoré sú obsahom ich poslaneckého sľubu. Ešte raz, súdy rozhodujú o vine a treste. To je celé. A zvyšok si povieme potom, keď môj žalúdok bude pripravený na to, aby som tú dehonestáciu vlastného vzdelania pánov poslancov dopozerala. Čaute zatiaľ.